Takže zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptoinvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude taký menší update, čo sa týka Bitcoinu a takisto aj zo pár zaujímavých správ, ktoré prišli na market. Máme tu celkovo obrovskú volatilitu, veľké pohyby, neočakávané pohyby na Bitcoine a to vďaka tomu, že vyklesáva S&P 500, prakticky ho totálne inverzne kopíruje Bitcoin, čiže ja som na to dnes upozorňoval Patreonov. Tí, čo chcete, tak máte update na Patreone, možno ho potom aj otvorím, aby ste videli, že o čom sme tam ráno rozprávali, teda čo sa tam dalo povedať. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne za podporu, za priazeň, tých videí bude na tento týždeň trošička menej, alebo teda na týždeň odchádzam, čiže tých updateov bude trošička menej, čiže dúfam, že to bude všetko v poriadku. Dobre, bez toho, aby sme to nejako išli predĺžovať, poďme sa teda pozrieť čo, na market, čo nám prináša market. Market nám prináša pozitívny deň 2,1% do plusu, Bitcoin dominancia 37,4%, čiže Bitcoin dominancia klesá a narastá práve Ether dominancia skoro 19%, 18,9%, čiže Ether dominancia rastie ako blázon a je to vďaka tomu, že práve tohto daného mesiaca očakávame merge. Veľa ľudí stále ešte špekuluje nad tým, že proste keď zainvestujú do Ethru, tak budú mať aj jeden aj druhý coin, čiže na proof of work a takisto postavený aj na proof of stake. Myslím si, že práve Ether dopomáha aj Bitcoinu, aby bol pozitívny. Ether stále vyzerá veľmi, veľmi silno a aspoň teda zatiaľ, čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu je Celsius Network, Decred, BitDAO token, LidoDAO a tak ďalej, celkovo veľmi pekný lúzry na tomto danom markete. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Leo Token, Radix, Quant, Amp, eCash a tak ďalej. Dobre, čo sa týka Bitcoinu k Bitcoinu, alebo teda poďme si prejsť s Bitcoinom. Ako si môžete všimnúť, tak tu na tejto strane je Bitcoin na 45 minútovke a tu na tejto strane je na 45 minútovke práve dolárový index, ktorý je plne dneska vo vyklesávaní prerazil, alebo teda mal tu takú kritickú hodnotu a to hodnota 109,5 tu prerazila, následne Bitcoin začal štartovať od tej svojej záchrannej brzdy. Ja som to aj rozprával na Patreon stream, že sme medzi takýmito kliešťami, kde bola supportová hodnota na hodnote 20 000 dolárov a vrchná rezistencia na hodnote 20 245 dolárov. Prakticky boli sme brutálne odrazení vďaka tomu, že sme zažili prepad alebo zažívame prepad na dolárovom indexe a následne Bitcoin stúpa na svoje, alebo teda prekonáva svoj taký trend, ktorý tu mal zobrazený, neviem či ho tu je, áno, je tu zobrazený, čiže on prekonal túto danú hodnotu rezistencie, vyšiel z toho kanálu a následne stúpa. Tá jeho ďalšia rezistencia, pozrieme sa na to na čarte a následne sa pozrieme aj na dolárový index. Vyzerá to tak, že Bitcoin má šancu na to, aby mal nejaký ten pokus pokojnejší víkend, alebo teda vyššie hodnoty na víkend a hlavne teda, aby možno ešte aj ďalší týždeň stúpal. Dobre, čo sa týka Bitcoinu na 12 hodinovke, keďže to sú také tie najpodstatnejšie timeframy, na 12 hodinovke najbližšia rezistencia je na hodnote 20 566 dolárov, až tá vrchná hodnota 20 700 dolárov, to sú hodnoty, ktoré si treba všímať. Celkovo Bitcoin môže zažiť pozitívum, ak prekoná tieto dané hodnoty. Potom by som sa naspäť pozeral na tie línie zhruba okolo tej, a weekly nám ukáže správnu cestu, zhruba okolo tej 23 tisícky, po prípade ďalší týždeň by ešte mohol relatívne útočiť na hodnoty 26 300 dolárov, ale to by ma celkovo prekvapilo. Čo sa týka daily, tam máme rezistencie takisto na tých hodnotách 21 až tá hodnota 22. Ako som hovoril v už mám taký pocit, že pred týždňom proste zatiaľ tu máme taký neočakávaný market, nehytli sme prakticky tú 18 800, aj keď, hej, jednoznačne si môžete všimnúť, že proste sme už takýto pozitívny odraz sme mali, kedy sme išli od 20 700 až po hodnotu 21 800 dolárov, pekný progres, týždenný progres, následne sme hytli, otestovali 21 a bol tu obrovský výplach. Teraz prichádza víkend, čiže ak príde pozastavenie cez víkend na 21 a 30, nebude je to dobrá správa pre Bitcoin skrz toho, že nebude mať energiu a nebude mať sílu na preázenie, alebo teda cez víkend by mal mať sílu na preázenie, ak ju tam nebude mať, môže to spôsobovať problém skrz toho, že S&P 500 alebo teda dolárový index, on nie je negatívny, hej, on zatiaľ teda iba dneska vyklesáva.
Zatiaľ, čo sa týka dolárového indexu, tu na príliš veľa negatív zatiaľ teda nie je. Dostal sa, vytvoril si nové high, prichádza tu aj odrazovka a push smerom hore. Jeho prvá supportová hodnota je na hodnote 108 bodov, stále je v tom danom kanáli. On pokiaľ sa drží nad tými hodnotami 107, 108 bodov, tam vôbec žiadna katastrofa pre ňo nie je. Tento market sa uzatvorí takisto s S&P 500 marketom, sa uzatvorí práve dnes, čiže o nejakej, mám taký pocit, že 10. alebo 11. teda o 5 hodín 29 minút sa bude uzatvárať S&P 500 a takisto o 8 hodín a 20 minút sa bude uzatvárať dolárový index. Čiže dnes to vyzerá tak, že dolárový index bude aj naďalej vyklesávať. S&P 500 má krásne zatiaľ teda odrazenie. Ďalší týždeň pre S&P 500 market bude veľmi dôležitý, minimálne skrz celý týždeň, nie prvý deň, nie pondelok. Skrz toho, že má tu otrčanie stochastik RSI, na čo som upozorňoval, že toto po väčšine príde a aspoň testuje tie hodnoty 20-ky. Ak bude odmietnutý, alebo ak sa nedokáže vyšplhať vyššie, než je hodnota tých 4290 bodov, je to problém pre kompletne celý market. Hej. A tu na následne bude, alebo teda aj je vytvorená rezistencia, ktorá je podporovaná 200-kou, čiže určite si treba všímať market. Čo príde ďalší týždeň je aj práve CPI-ka, alebo teda ďalší týždeň by sme mali mať nejaké dáta a bližšie informácie ohľadom CPI-ka, aké budú v Amerike, alebo teda čo sa inflácie týka, tie určite ovplyvňa cenu Bitcoinu a následne myslím si, že až po tých daných dátach uvidíme nejaký break up alebo nejaký serióznejší breakdown, keďže po väčšine tie dáta ohľadom inflácie hýbu marketom dosť seriózne. Hej, teraz sa tu celkovo Bitcoin plieska medzi tými hodnotami 19 000 alebo teda 18 000 dolárov, až tá hodnota zhruba tých 21 800, až tá vrchná hodnota tej 23 tisícky. Hej, toto je stále najväčšia rezistencia, čo sa týka 12 hodinovky. Čiže treba si počkať. Myslím si, že minimálne, čo sa týka altcoinov, lebo neviem, že či náhodou sa Bitcoin nezabrzdí cez víkend, čiže tam možno príliš veľa tradeov nebude, ale minimálne, čo sa týka altcoinov, zajtrajšok by mal byť trošička pokojnejší a lepší, čo sa týka vstupov a výstupov z marketu. Ale dávajte si bacha na tú danú 21-ku, lebo hej, môže sa opakovať presne tá istá story. Zatiaľ, čo sa týka 12 hodinovky, príliš veľmi negatívne, ale ani pozitívne veci tu nie sú. Alebo teda pozitívne veci nám naznačuje práve stochastik RSI a RSI, tí sú nasmerovaní smerom hore, ale sú plne v bearish teritoriu. VT Cross takisto nasmerovaný smerom hore, ale v bearish teritoriu a tu na ešte dokonca nie je ani zďaleka žiadny cross, čiže cez víkend možno tu nejakú akciu uvidíme, ale skôr teda sa dá očakávať, že zase tu zdochne pes, skrz toho, že čakáme prakticky na dolárový index a čakáme na to, čo sa stane s dátami zo CPI-ka. Dobre, dnes prečo sme mali takú obrovskú volatilitu a podľa mňa si to aj zle celkovo vyložil market, prišli dáta ohľadom zamestnanosti v Amerike. Tie dáta na jednej strane boli pozitívne a na druhej strane boli aj veľmi negatívne alebo sú trošička znepokojujúce. Čiže labor market, tí vydali správu alebo teda trh práce, alebo teda ministerstvo práce vydalo takú štatistiku ohľadom toho, že ako sa darí zamestnanosti a nezamestnanosti v Amerike. Čo sa týka otvárania nových pozícií, pracovných pozícií, tak práve Labor Department ten dal takýto report, kde naznačil, že bolo vytvorených nových 315 tisíc nových miest v Amerike, ale nezamestnanosť stúpla z 3,5% na 3,7%. Je to predsa len náraz. Čiže síce vytvorilo sa tam viacero nových miest, ale nezamestnanosť stále stúpa minimálne skrz toho, že buď ľudia nesúhlasia s tým platom, ktorý teda ponúkajú, aj vďaka tomu tie viaceré otvorené pozície alebo novo vytvorené pozície proste nemajú až takú obrovskú dynamiku a zamestnanosť minimálne skrz toho, že tie platy ešte nenavazujú na to a nemajú tam započítanú infláciu, ktorá je na ohromných číslach. A to nevidíme len v Amerike, ale takisto aj celkovo v Európskej únii. Dobre, čo sa týka týchto ďalších dát, hej, malo by to, alebo teda celkovo
celkovo to malo znamenať, že by Bitcoin mal práve vyklesávať, ale nestalo sa tak, hej. Čiže tento market je trošička divokejší a reaguje presne tak, ako by nemal, čiže preto si možno treba dať trošička dneska pauzičku minimálne z toho trading hľadiska, skrz toho, že dejú sa také celkovo čudné veci, lebo toto nie je, akože je to pozitívna správa, ale napríklad minulý mesiac ohlásili, že bolo nových pozícií otvorených až zhruba nejakých 500 000, hej, čiže teraz je to, síce otvorili nové miesta, alebo sú otvorené nové miesta, alebo pridalo sa 300 000 nových miest, alebo teda pozícií, ale je to o skoro polovičku, alebo teda jednu tretinu menej, ako to bolo predchádzajúce mesiace. Čiže predchádzajúci mesiac zase mali taký obrovský poskok. Čiže toto číslo je nižšie, ako bolo predchádzajúce mesiace. Dobre, čo nie je ďalšou veľmi dobrou správou, je, že už aj Čína ohlasuje, alebo teda developeri v Číne, ktorí majú obrovské problémy, a fakt, že odporúčam si pozrieť v rôzne videá, keď si dáte Čína problém s budovaním, alebo teda developeri, okamžite vám tam vybehnú rôzne články, že zažívajú tam dosť veľkú krízu, čo sa týka properties, alebo teda nehnuteľnosti, keďže developeri tam sú v stratách až 96%, čiže úplne šialené straty. Sú tam, začínajú sa tam ohlasovať stále viac a viac bankrotov, hlavne teda obrovské spoločnosti. A prečo by táto správa mala nejako zasiahnuť market, skrz toho, že ešte len teraz tam domino začína padať a Čína je naviazaná na celý svet a hlavne teda aj viaceré takéto obrovské spoločnosti, napríklad ako je Evergrande, čo tu prakticky už šušti nejaký ten rok, tak má obrovský vplyv aj na geopolitickú scénu, alebo teda na finančnú scénu, čo sa týka globálnej ekonomiky vo svete. Čiže určite to bude mať nejaký aj spill-off, keď začnú krachovať rôzne čínske obrovské developerské spoločnosti. Určite to bude mať spill-off aj do Európy a takisto aj do Ameriky. Čo je ďalšou takou správou, o ktorej som včera spomínal, je Fed a kvantitatívne uťahovanie. Kvantitatívne uťahovanie sa prakticky zdvojnásobilo. Nie je to nič také neočakávané skrz toho, že prakticky Fed bol dosť hejtovaný, alebo teda neviem, či chcem povedať hejtovaný, ale dosť im nakladali skrz toho, že oni oznámili nejaké to uťahovanie opaskov a následne vôbec v priebehu ďalších 2 mesiacov na to, odkedy vyhlásili to uťahovanie, nič neprišlo, alebo to uťahovanie vôbec neprichádzalo. A teraz vyzerá to tak, že proste pomaličky to uťahovanie, alebo teda ten balance sheet z Fedu sa pomaličky vyťahuje z tohto daného marketu. Čiže to uťahovanie má alebo teda by malo mať za príčinu vyklesávanie marketu z dlhodobého hľadiska, hej, zatiaľ teda z krátkodobého hľadiska, minimálne teda dneska nejako sa darí marketom postupovať. Čiže toto takisto pre trhy nie je príliš najpozitívnejšia správa, že bude vyberaná likvidita z marketu. Zatiaľ teda postupne oni majú svoj plán, čiže prvé mesiace 30 biliónov dolárov za mesiac a následne by to mali posunúť až na 60 biliónov dolárov mesačne, budú vyťahovať prakticky peniaze zo systému. Dobre, na to okamžite aj reaguje, alebo teda robte, čo chcete, hej, určite by ste si mali spraviť vy svoj vlastný výskum, ale máme tu legendárneho investora, ktorého všetci poznáte z filmu Big Short, Michael Burry, tak ten dokonca vyhlásil, že k augustu, k 31. augustu predal kompletne všetky svoje akcie, ktoré má, okrem jednej, hej, neviem, že ktorá jedna by to mala byť, pozrieme sa, že ktorú teda predal, jednu proste nepredal a odpredal kompletne všetko s tým, že on očakáva ďalšie dodatočné geopolitické problémy a následné obrovské vyklesanie marketu. Či mu teda veríte alebo nie, myslím si, že netreba 100% veriť nikomu, ale treba sa na to pripraviť a treba mať aj takú jednu rezervu, že aj napriek tomu, že vyzerajú markety teraz nie príliš najhoršie, aspoň teda počas dneška, stále nie sme s problémom vonku, lebo my keď si oddialíme či už Bitcoin chart, tak proste toto nevyzerá úplne najideálnejšie. Zatiaľ teda ešte nie sme v bull markete. Ak si následne vyklikáme na S&P 500 alebo na hoc aký market, okrem teda dolárový indexu, tak proste takisto to nie je úplne najideálnejšie. Najideálnejšie by to bolo, ak by neprepadol práve po tieto dané línie 4185 bodov, ale stalo sa, prepadol a dá sa očakávať z dlhodobého hľadiska,
ďalšie vyklesanie tohto daného marketu a preto práve na to sa pripravuje týpek, ktorý proste predbehol kompletne celý market a videl to, čo nikto nevidel počas tej obrovskej housing, alebo teda počas tej krízy v roku 2008, kedy sa spustili, alebo kedy to prakticky spustili nehnuteľnosti, a toto isté sa začína pomaličky diať v Číne. Čiže len také opatrné veci, hej, on očakáva, že proste tento market je naštartovaný predtým, aby zažil nejaký crash, hej, čiže čaká nás crash. Ak nastane crash, alebo teda pád akciového marketu, následne sa to určite odzrkadlí na Bitcoine. Dobre, pozitívna správa ale je, že Bitcoin veľa ryby sú na nových all-time high, čiže aj napriek tomu, že tu máme ultra bearish sentiment, alebo teda, hej, máme tu bearish sentiment, už to nie je až také príliš veľmi negatívne, zatiaľ teda ľudia si zvykli na to, že Bitcoin, pokiaľ je okolo tých hodnot $20,000, tak príliš veľmi nestresujú, čo je celkovo dobre. Máme tu ale náraz, hej, aj napriek tomu negatívnemu sentimentu, ktorý tu je, alebo teda bear marketu, ktorý tu je, máme tu náraz veľa ryb, hej, dúfajme, že pomaličky a postupne sa začneme dostávať do toho, že budú z nás veľeryby. Už na to nám stačí iba, alebo na to, aby sme sa mohli volať veľeryby, potrebujeme 100 bitcoinov a viac, od 100 do 10 tisíc, hej. Čiže v tejto danej range budete patriť k tým ľuďom, ktorí sú považovaní za veľeryby. Čiže zdravím všetky veľeryby, české a slovenské veľeryby. Dobre, ja som rozprával o tom, že celkovo El Salvador chce vystavať tú svoju bitcoin pláž práve včera a že je dosť hejtovaný skrz toho, že ešte nevydal svoje bitcoinové dlhopisy. Práve tie dlhopisy majú dopomôcť k tomu, aby tá pláž bola postavená. Alebo aby tie investície plynuli na tú bitcoin pláž. Čiže z dlhodobého hľadiska tie bitcoin dlhopisy by mali dopomôcť Salvadoru, aby prilákali a vybudovali tam niečo veľmi zaujímavé pre krypto región ako taký. Vyzerá to tak, že El Salvador mal spustiť tie svoje bitcoinové dlhopisy alebo Vulcan token, či jak to oni volajú, malo sa to spustiť v septembri a oddialilo sa to do konca tohto daného roka, čiže ono sa to oddialuje, mám taký pocit, že už tretí krát. Zase upozorňujú na to, alebo teda kvôli čomu sa to oddialilo práve teraz, predtým sa to oddialovalo na september skrz toho, že Bitcoin extrémne padal, hej, to nebol dôvod podľa mňa oddialenia, ale oddialili to a predtým to bolo ešte také, že neboli pripravené tie dlhopisy. Teraz sa to zase oddialuje skrz toho, že v Salvadore sú obrovské problémy s gangami, čiže hej, tam nejaké tie gangy robia dosť veľký problém v krajine, čiže musia sa zamerať práve na vyriešenie vnútornej bezpečnosti, než na to, aby vypúšťali bitcoinové dlhopisy. Čiže dáva to celkovo logiku, len ľudia sú z toho dosť smutní. Dobre, včera sme rozprávali o CBDC-čkách. Amerika chce spustiť FedNow už teda na ďalší rok, alebo teda do leta ďalšieho roka chcú mať spustený FedNow. IMF buduje platformu, ktorá má slúžiť na cross-border transaction a má to byť práve CBDC-čko. Ako som hovoril, proste tomuto príliš veľmi neujdeme. Viacero krajín rozpráva o CBDC-čku a už testuje aj rôzne pilotné projekty, čiže tomu sa príliš veľmi nevyhneme. Čo je ale pozitívna správa pre všetkých. Tí, čo chcete nejakú tú korunku zarobiť. Ja nie som síce finančný poradca, no Jim Cramer na CBDC-čku varuje, že by ste mali ostať bokom od coinov, ako je Dogecoin, Shiba Inu a ešte ďalších spústa altcoinov. Prečo o tom informujem? Lebo je nejaký kanál na Twitteri, ktorý robí presný opak, čo spraví Jim Cramer, a ja som o tom informoval, že z hodnoty $50,000 spravil $100,000 len skrz toho, že čo povedal Jim Cramer, oni spravili presne, alebo ten daný bot robí presne opačne a dokázali zdvojnásobiť svoje peniaze. Čiže Jim Cramer vám teraz hovorí, že dávajte si bacha a neinvestujte do coinov, ako je Dogecoin, Shiba Inu, Ether, Polygon, Optimism, Polkadot, Avalanche, Cosmos, ale aj ďalšie iné, hej, Golem, tam mám taký pocit, že ani netreba to riešiť, Old Golem, Kyber Network určite nie, čiže v tom má celkovo pravdu, Tribe, Request, Rari, My Neighbor Alice, League of Kingdom a tak ďalej, čiže tu nám máte list coinov, ktoré možno zažijú nejaký ten úspech, vďaka tomu, že Jimovi Cramerovi sa poslednú dobu
príliš veľmi nedarí. Prečo som rozprával o Kyber Network, alebo teda Kyber tokene, že príliš veľmi nie, skrz toho, že boli hacknutí, alebo na Kyber Network prišiel hack, alebo teda útok, kedy zistili nejaký problém na frontende ich kódu a následne ten hacker sa zameral práve na veľa ryby. Kyber Network povedal, že všetko je už v úplnom poriadku, že vedia o tom, že sa tam stal nejaký ten problémik. Bolo odsúdených zhruba nejakých $265,000 v ich tokenoch, čiže nie až taká obrovská suma, a že všetci tí, ktorí prišli o svoje peniaze, tak budú refinancovaní. Hej, ale aj tak, predsa, hack je stále hack. Je jedno, že či tam zmizol $1, je to aj tak obrovský problém. Obrovský problém zažíva aj práve Babylon Finance. Babylon Finance, tí sa rozhodli, že po 80 miliónovom Rari hacku, ktorý nastal práve na tokene medzi Babylon Finance a Rari, kedy bolo odsúdených v apríli $80 miliónov, tak sa rozhodli, že nebudú so svojím projektom pokračovať skrz toho, že to posrali. Oni si to uvedomujú, že to posrali a že nemôžu fungovať takto ďalej, proste asi nemajú prachy na to, čiže opúšťajú ten daný projekt. Čiže Babylon Finance, ak to začne stúpať a lietať, vedzte, že ten projekt je opustený. Poďme ale teda ukončiť toto video príjemnými správami. Napríklad aj tí, čo chcete, alebo sa pozeráte po nejakom novom zariadení, novom telefóne, takže vraj prichádza nový telefón, ktorý bude degooglovaný, alebo teda ak nechcete byť sledovaný a chcete mať pod kontrolou svoje súkromie a vážite si svoje súkromie, tak príde nový telefón, ktorý sa volá Above Phone. Vyzerá asi takto, neviem, že či to je len čisto akože takto má vyzerať ten daný telefón, ale nemá mať Google. Hej, nemá mať Google a má mať rôzne bezpečnostné features a má tam mať strašne veľa vecí okolo blockchainu. Čiže napríklad Library, čo ja celkovo využívam, myslím si, že skvelé. Hej, zatiaľ teda sa nemôže pasovať s YouTubeom, ale pomaličky postupne napredujú smerom dopredu. Potom tam majú mať napríklad Presearch, takisto aj Brave Browser a X Quantum ďalších vecí, ale nemajú mať Google. Zase, hej, s tým, že tam, hej, nemajú Google, tým pádom veľa ľudí, hej, nepôjde po tomto danom telefóne. Ale ak náhodou by ste chceli mať nejakú tú rezervu, neviem, zatiaľ teda som sa nedočítal, koľko vlastne bude stáť, ale rozmýšľam nad tým, že by som išiel po takejto forme minimálne, aby som bol mimo, hej, aby som mal jeden rezervný telefón, ktorý bude čisto na kryptomene. A že vraj, alebo teda určite o tom budeme ešte viac čítať, a že vraj toto zariadenie bude vynikajúce, alebo teda bezpečnejšie pre vaše kryptomeny. Čiže skvelá správa, hej, uvidíme, že aké prídu recenzie práve na tento daný telefón. A úplne jeden cukrík, tí, čo máte radi hodinky, hej, hodinky sú šperkom všetkých mužov, tak práve Jacob Incorporation, tí vytvorili práve takúto limitovanú edíciu Astronomia, tie hodinky sa volajú, kedy to, trošička viac stoja, hej, je ich iba 25 kusov, vytvorený zo 444 komponentov, trošička drahšie, hej, 400 000 že vraj majú stať, keďže ich len 25 kusov, a pozerajte sa, že aký koncept vytvorili. Čiže vytvorili takéto Bitcoin hodinky, kedy tu napíšu blockchain, cryptocurrency, peer-to-peer, môžete si všimnúť, že práve tento ciferník je ako ventilátor na mining zariadení, hej, následne Bitcoin logo na takejto raketke, táto raketka sa točí okolo celej tejto planéty, akože čo sa týka detailu, tu máme takisto Bitcoin, čo sa týka detailu, vyzerajú šialene tie dané hodinky, čiže ak náhodou má niekto len tak zvyšných $400,000 a chcete mať niečo takéto unikátne, hej, Bitcoin maxíci, tak nech sa páči, toto by vám určite skrášlilo nejakú tú vašu rúčku. Ak teda to chcete niekomu poslať, hej, ja mám rád hodinky. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, ako som hovoril, bude trošička menej updateov, menej videí, ale dúfam, že to nejako vydržíte. Treba si ale hlavne dávať bacha a brať profity, lebo nič lepšie na tomto markete zatiaľ teda nie je. Zatiaľ vám teda prajem veľmi pekný deň, my sa vidíme v ďalšom videu a čaute.